Počul si, že Costa del Sol je stále populárnejšia? Mám pre teba čísla, ktoré ťa presvedčia. Pozrime sa na vývoj počtu pasažierov na letisku v Malage. Od pandémie je tu každoročne viac ľudí a návštevnosť je vyššia ako pred ňou. Medziročné percentuálne nárasty sú dvojciferné. Aj keď až 70% ľudí sem prilieta v období od apríla do októbra, návštevnosť aj mimo týchto mesiacov je úctyhodná. 1,5 milióna pasažierov každý mesiac. Čo to znamená? Záujem ľudí o túto destináciu rastie. S vyšším záujmom stúpa aj kvalita služieb. Rastie dopyt po nehnuteľnostiach a tomu, kto už kúpil, hodnota majetku stúpa. Takže, ak uvažuješ o druhom domove, výber Costa del Sol ti potvrdia nielen pocity, ale aj dáta. Ak nechceš, aby ti unikli tie najvýhodnejšie ponuky, sleduj moje ďalšie videá alebo mi napíš správu.